No jo, nech som není všetky videá, len o tom, jak nadávam. Toto bude video o tom, jak idem do sprchy v Taliansku na počívadle. Tadiaľ sa sem ide, tu na nie. Tu na. Opa. Vyzerá, že ju akurát upratujú. Tuš? Sì, passaporto casa. Kasa, OK. Documento. OK. No, tak som na kase odovzdal občiansky alebo nejaký hociaký dokument a už ma pustia do sprchy. Grazie. Ešte aj čerstvo umytá. No, pozrieme sa, čo všetko tu ponúka. Vešiak žiadny, paráda. Vyzerá, že jeden bol tu, záchod, ale je tu stolička. A pozrieme sa ešte sem. Na Taliansko taký lepší štandard.